Takže ahoj, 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 zdraví vás Crazyman. Zdraví vás Crazyman a volám sa v Minecrafte Sami 9123. Takže začínam so svojím prvým videom, ktoré budem točiť pre Česko a Slovensko, ktoré toto video bude na Minecraft verziu 1.4.7 a na hra pre jednoho hráča, takže na single playery. Začnem asi na single playery, aj keď je trošku kľudnejšie, lebo vidíte, že na serveroch to nemusí byť také kľudné, môžu ma hneď zabiť a môžeme byť troli do mňa, takže asi tak začnem na singly. A vyrobíme si nový svet, aby sme začali, takže nový svet. Tu prvý one part, budeme si tak. Je nastavený, takže generovanie stále je zapnuté, povolenie cheat je vypnuté, typ sveta normálny, bonusové truhlice je vypnuté. Takže vytvorili si náš svet. A dobrodružstvo sa začína. Okay. Poznáte to, keď sú také, že chápete, nie také začiatočné lágy, také no proste poznáte to, keď sú také začiatočné lagy a proste to píská to tak sa a vidíme, takže počkáme trošku. Tak a ideme. Takže toto je náš svet. Taký malý svet, no ty kokos. Tu budem asi dosť tu chodiť, dokým nájdeme nejaký normálny svet. OK, takže začneme. Ideme, takže nejaké drevo si nájdeme, takže už máme. Takže tak. Tak. Poradte sa so mnou, či tu mám nejaký ten mod, tree assist, aby som mi spadali hneď stromy, alebo nechcete ho. Takže napíšte mi do komentov a ja to podľa toho zvážim. Takže hneď si nájdeme nejaké stromy. OK. Začneme. Jo. Krásne, výborne, hneď na začiatok technice. To je veľmi slušný. Takže super. Kvalita. Zaujímavé ma, prečo mi z toho nepadajú tekvice, ale máme niečo dobre, takže niečo ma to pretešilo, že máme tekvice. A nejaká ozdoba. A šripka sa mi stala fakt. Takže semínka, no tak ja neviem, no. Tak radšej si necháme asi v celých. A ideme si vyrobiť drevo. Mám texture pack, Mise HD, takže vidíte, toto je môj skin, sami. Som šťastný, takže takže nebudeme sa tu zdržiavať a hneď ideme na vec, takže tak, hopa, craftingáčik, Minecraft, ako ináč neviem, čo zvertem, že hneď si vyrobíme, OK, nie. Takže tak. A hneď si vyrobíme krompáč. Tak. Krompáč. Lopatu a hlavne meč. Takže meč. OK. Meč. A sekeru. Takže sekeru. A palicu, palicu už mám. A tak. Poďte, fúšek, nemáš, už mám. OK, tak. OK. Takže je to na to. Začneme tu kopať asi. OK, viem, krompáč. Hop. Pre istotu. OK, má to, poďme na vec. Takže tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže robím to stačí, 3, 6, áno. Takže teraz 4 veci a idem to vyrobiť. Takže tu si položíme nejaký stôlček.
útolné miesto. Takže útolné miesto a hneď začneme. Takže ideme tady dohora. OK, paličky. Takže nám to asi nevyrobí. Tak musíme toto zobrať, toto si zoberieme. Tak a ideme. Takže tak. Akože takže už ma neviem, na čo nám trebalo, tak toto si odložíme tu tieto veci. Tak, toto preto dávam preto, lebo na single playeri nemôžeme žiadne opečko, takže si nemôžem nič givovať a tak to je. Takže je to také kľudnejšie a nič tu nemôžem, videli ste sami, nemám tam ani povolené cheaty, to znamená, že si nemôžem nič givovať, takže no. OK, takže robíme si ešte sekerku. A tak, sekeročku. OK, tak budeme teraz iba drevo trvať asi nám, tak na 9 paličiek. Tak. Pekne poukladáme. Meč nám bude treba. Takže cel vpravo zasa. Tak a ešte, OK. What the fuck? Aha. Tak. A má to. OK, takže poďme ďalej. Teraz to ide rýchlejšie, teraz ideme kopať kameň trošku viac a ideme nájsť nejaké železo. Takže teraz si natržíme trošku cobblestone, ale z cobblestone máme nejakú pec. No a keď sa nám vydarí, tak nájdeme nejaké uhlie, železo a potom to vypalíme. Gravel, takže štrk, nám bude na nič. Len na nejaký, tento, ak sa volá ohňozorný, ale napríklad treba, takže teličky. Takže hľadáme železo a nejaké uhle, papír. Takže máme uhle a železa. Takže hľadáme. OK. Aha, takže nie sme ešte dosť hlboko, takže myslím si, že v nejakej 60 blokov je už tam nejaké nakopy dia, takže tak. OK. Takže skúsime tam, alebo tam. Tam sa bude, takže asi tam. OK, takže vidíme. OK, takže ako som uňal dosť, no. Takže... no, tak to by mohlo byť ďalej, no viete. My to budeme 15 minút čakať a stále bude iba cobblestone, pri mojom šťastí to bude v kuse cobblestone, lebo nikdy nebude železo ani nič, takže... OK, poďme nižšie. No nižšiu nevidím, takže... Uvedom, jak sa to dostane naspäť, ale nejak sa už dostanem, no. OK, tak. Už sme dosť hlboko, pozrieme sa. OK, tak dosť, ale... Prosím vás, nepíšte mi do komentov, že som slepý, lebo nič nevidím, úplne nič je tma a... Nastavenia, hop. What the fuck, chápete to, nič sa nezmenilo. OK. Takže neviem, kde mám ísť, či tam, OK, typieme tu. Tak, nejaká jaskyňa by sa tu... jo, super, výborne, typol som si dobre. Takže konečne moje prvé uhlie, Koľko veľa, dobre. Takže máme uhlie. To je najpodstatnejšie a máme ešte teraz železo, keď nám padne, tak to je úplne bomba, už môžeme až robiť normálne veci. Takže poďme na to. A všetko uhlo, alebo uhle je dobré. V let's playoch vám uhle treba veľa, keď chceme vypaľovať, alebo zo železa nepáda tie hličky, aj keby to už mohli spraviť, ale nebolo by to také, už by to bolo ľahunké. Chápete, už by som si nemohol vyrobiť veci a neby mi to už išlo, tak to by nebolo také ono. Takže gravel nám treba nebude. Takže musíme sa dostať hore, tak toto si dáme tu. Uhlie, tak, štrk nám netreba, neviem, ty vole. What the fuck? Tak som nevidel, ale fakt, môže to byť. OK, rýchlo železo. Konečne idem klopáč, takže... super. OK, tak poďme na to. Skúšame tady. OK, takže nič. Nič.